No, mecz nie stał na bardzo wysokim poziomie, ale było w nim dużo walki, bo każda drużyna chciała zwyciężyć. Wiadomo, jeżeli dziś Ruch to spotkanie wygrał, no to wiele by się już zagadek rozwiązało w tej górnej części tabeli. Natomiast remis daje nam jeszcze szansę powalczyć o to zaszczytne trzecie miejsce. Wydaje mi się, że w mojej drużynie każdy, kto grał dzisiaj, dał siebie wszystko i ten remis, myślę, że będzie jakąś motywacją na ostatnie 3 spotkania, jakie jeszcze nas czekają. Tak, škoda toho meču, škoda toho výniku, lebo myslím, že v tej prvšej púlky sme Gregorzom Kušvíkom mohli ten zápas rozhodnúť v náš prospech, nestalo sa. Dostali sme gól z Karného, z mojej strany dosť prísne rozhodol sędzia v tej situácii, ale taká je jeho decízia. Do toho meču sme nestúpili nejak dobre, bolo vidno, že tá družina je pod tou presiou toho meču, toho vyniku nasledného, toho 3. miesta a nám trvalo dlhšie, kým sme sa dostali do tempa. Myšle potom, že keď sme dali tú bránku, tak to bola naša najlepšia časť toho meču, keď hovorím, mal ten Gregos šancu do 3-1. Ponúkli sme superovi našimi individuálnymi blendami možnosť vyrovnať a tak sa aj stalo, že v tej druhej púlke sme hrali prakticky bez, nechcem povedať, že bez napasníka, ale Gregos musel byť z dôvodu kontúzie vystriedaný. Išiel tam Jankes a vieme sami, že Jankes sa na tej pozícii nečuje najlepšie, ale žiadne iné alternatívy nemáme, takže musel hrať Jankes a myšle to, že pri tom stálom fragmente hry od Filipa Zdažinského, ktorý skončil na slúbku, tam chýbal taká nejaká agresivita, možná v tej osobe toho Gregorza Kušvíka, kde by tú pivku dopravil za tú líniu a snáď by sa nám podarilo vyhrať. Takže tam v tej druhej púlke nám tam chýbala taká agresivita v ataku, aby sme niektoré tie situácie, ktoré sme mali, dotiahli do tej víťaznej bránky a víťazstvo na našu stranu. To sa nám nepodarilo. 2-2, válčime ďalej, čakajú nás ešte 3 meče, takže z nášho pohľadu, aj keď sme 2 punkty dzisiaj stratili, ale o to 3. miesto budeme válčiť až do ostatného meču, do ostatnej sekundy.